Absolventi maturitných skúšok v Košiciach môžu pokračovať v trojročnom štúdiu tzv. Duálneho vzdelávania. To im garantuje zamestnanie v rozvíjajúcom sa strojárskom priemysle na východe Slovenska a tiež spôsob a kvalitu obsahu na úrovni škôl v Nemecku či Švajčiarsku. Ako prvý prichádza s duálnym vzdelávaním najväčší zamestnávateľ v oblasti informačných technológií spoločnosť T-Systems v Košiciach. Študenti, ktorí absolvujú strednú školu, sa môžu špecializovať v štúdiu v oblasti IT technológií. Duálneho štúdia sa môže zúčastniť každý, kto absolvuje vstupné testy. 80% výučby bude prax v podnikoch a iba 20% bude teórie v školských hlaviciach, pretože prax je pre nás najdôležitejšia. Za posledných 10 rokov poklesol strojárenský priemysel na Slovensku skoro o polovicu a tomu sa prispôsobil aj vyučovací proces. Dnes ale firmy potrebujú zručných pracovníkov na moderných obrábacích strojoch. Máme na Slovensku viac ako 100 firiem v oblasti priemyslu, ktoré hľadajú odborných technických pracovníkov s dobrým vzdelaním a dobrou špecializáciou. Zatiaľ je takých na Slovensku málo. Prvou školou, na ktorej budú v duálnom štúdiu pokračovať maturanti, bude stredná priemyselná škola elektrotechnická. Budú tam predmety z oblasti IKT, budú tam rôzne komunikačné zručnosti a posilníme tam výučbu odborného jazyka. Duálny systém vzdelávania nie je žiadnou novinkou. V Nemecku už funguje 30 rokov. Garantovať môžeme taký štandard, aký je uznávaný v Nemecku. Všetky nemecké firmy akceptujú toto vzdelávanie a absolventi tak majú väčšiu šancu zamestnať sa. Prvých 40 študentov duálneho vzdelávania zasadne do lavíc už v septembri. Zdeno Zubák, RTVS.